Máme za sebou polovicu nadstavbovej časti. Cez víkend sa vo Fortuna Lige hralo 5. kolo skupín o titul a udržanie sa. No a to najzaujímavejšie z toho, čo sa odohralo, si pozrieme teraz v rámci nášho tradičného magazínu Gól. Vítajte pri sledovaní. Šlágri tohto víkendu Slovan Bratislava na domácom štadióne zdolal Dunajskú Stredu a je už iba krôčik od zisku majstrovského titulu. Spartak Trnava zlomil jarnú nemohúcnosť, až na 8. pokus zaznamenal plný bodový zisk. No a Pohronie prehralo v Senici a na 99% sa po troch rokoch rozlúči s Fortuna Ligou. To sú tie hlavné headliny dnešného magazínu Gól, ktorý budeme sledovať spoločne so Stanom Angelovičom. Pekný večer, prajem. Tak Stano, máme za sebou teda polovicu nadstavbovej časti, už sa nám pomaličky kryštalizujú jednotlivé poli tabuľky. Počas tohto víkendu už sa takmer rozlúštila od povedzme tá tajnička, čo sa týka majstra, hoci tá už bola jasnejšia dlhšie. Takisto na opačnom pole tabuľky už je asi isté, že Pohronie pôjde do druhej ligy, takže máme to tento rok také rýchlo, 5 kôl pred koncom. Áno, máme to celkom rýchle, ale hlavné je, že ešte stále je o čo hrať a áno, skoro sme spoznali majstra tento víkend, ešte sa to nepodarilo, aj keď je to iba otázka času, či to bude následujúci alebo tie ďalšie kola, ono to nie je podstatné celkom, ale hlavné je, že sme videli veľmi dobré zápasy, bolo čo sledovať a myslím, že bude čo rozoberať. Áno, máme už viac menej jasné o prvom a poslednom, ale samozrejme sezóna je ešte rozbehnutá. Máme pred sebou ďalšie zaujímavé zápasy. V skupine o udržanie sa sme spoznali iba dva výsledky, pretože duel medzi Trenčínom a Vionom Zlaté Moravce sa pre This is my Sand Cup odložil až na dnešok, takže práve v týchto chvíľach sa začína stretnutie medzi Trenčínom a Zlatými Moravcami. Liptovský Mikuláš aj Senica doma získali 3 body. Čo sa týka skupiny o titul, tam máme za sebou všetky 3 zápasy. No a z hostí sa darilo iba Ružomberku, ktorý sa vďaka víťazstvu nad Sereďou udržal v tabuľke na 2. mieste. Na úvod sa ale budeme venovať skupine o udržanie sa. Na začiatok putujeme pod Tatry, kde Liptovský Mikuláš v Poprade vo svojom azile privítal Michalovce. Čo je zo 7 zápasov na tým z dolnej šestky veľmi dobrá bilancia. Kanu našiel Matúša Marcina vo výbornom prieniku Dominik Sváček. Dlhé autové vhadzovanie sa odrazilo takmer ku Gerátovi, ale Popovic dokázal odkopnúť čo najďalej. Matúš Marcin len tak pristavil hlavou a dopredu ide Kanu. Štyria. Chvíľu to vyzeralo, že na dvoch, ale nedobrý prvý dotyk. Trošku spomalil situáciu Ošima. Ale vrátil sa tam naozaj vo veľkom štýle Adam Krčík. Aha. Aha, takže... Ešte na opačnej strane potom autovom hadzonej. Aha. Mm-hmm. Ruka. Takže úplne iná situácia. Puh. A na opačnej strane sa bude kopať pokutový kop. Toto dokáže len VAR. Tomáš Staš sa teraz rozbieha na ukrajinského brankára. Spomalil a loptu poslal do stredu, ale... Puh. Tá sa odrazila i hneď k nemu a na druhý krát si ušetril pokutu. Tak toto bola katastrofálne kopnutá penalta. Ktorú Andrič napokon udržal na hracej ploche a dopredu môže ísť Pavúk. Už je takmer v pokutovom území, posunul loptu na Andriča. Strela, ktorá končí v bráne. Dragan Andrič 2-0. Liptovský Mikuláš sa dostáva do dvojgólového vedenia a tento gól určite môže mať prívlastok už šmudlaný. Nepríjemná situácia môže prísť aj teraz. Dlhá lopta do 16-ky, predĺžená Artabem Ranko. Gól! Michalovce znižujú na 1-2 v 56. minúte. Tak sme to privolali, slúčka sa zatiahla. Ešte nám to potvrdí aj Laco Molnár v štúdiu, ale teraz sa venujeme rohovému kopu k zakončeniu Richarda Naďa, ktorý posiela Liptovský Mikuláš opäť do dvojgólového vedenia v 76. minúte. Tak to býva, zo zbytočných rohov proste padajú góly. Tomuto rohu sa fakt dalo predísť. K
Ja pozriem na tú výsledkovú tabulu, tu je predo mňou 3-1 a stále to nechápem. Ja si myslím, že tých šancí naozaj si vypracovali dostatok, takého množstva šancí. Nemôže padnúť iba jeden gól, musí tých gólov padnúť viac, tým pádom ten zápas by sa možno, alebo by bol náš prospech. Ja som mal sám asi 4 tutové šance, nedal som a vidíte, jeden týždeň ste slavní, že dáte gól v posledných minútach, teraz proste som nepremenil a aj túto prehru mi som možno zobral na seba, lebo keby som tie góly dal, tak možno super tie 3 nevstreli. Brankár mi to chytil, ale trošku sa šťastičko obratilo ku mne a doprázdne som to doklepol. Aj tu som zle trafil, čiže ako vravím, tam som mal tiež kúsok šťastia. Nám ostali 5 kôl do konca a v tých 5 zápasoch chceme úrať ešte patričný bodový zisk nejaký. Dúfam, že nejaké tie 2 víťazstvo by nám mohli stačiť ešte ráno definitívne. Z pohľadu tabuľky pre Liptovský Mikuláš mimoriadne dôležité víťazstvo nad mužstvom, s ktorým priamo bojuje o to, aby sa vyhli jedni aj druhí baráži. Takže veľmi dôležité 3 body pre Liptovský Mikuláš. Dôležité 3 body. Ja som ten zápas videl, pozrel som si ho a dovolím si tvrdiť, to bol zápas paradoxov. Kedy to začalo už, že čakali tá penálta, či bude na Ošimu a zrazu rozhodca ukázal na druhú stranu. Nikto s tým nerátal, takže to bol prvý. Ale najväčší paradox bolo, že Michalovce hrali veľmi dobre tento zápas, odohrali, snažili sa stále vytvárať si šance, nepremenili ich, ale Liptovský Mikuláš nehral až tak dobre, mal už lepšie zápasy a väčšiu kvalitu ukázal a paradoxne vyhral 3-1 a má dôležité 3 body, ktoré potreboval. Takže z tohto pohľadu veľmi zaujímavý zápas sme videli. Hovoríš o tom, že Michalovce hrali veľmi dobre, ale toto je taký trademark Michaloviec v tejto sezóne, že jednoducho oni hrajú dobrý futbal, dá sa na nich pozerať, ale pozerali sme si teraz tú štatistiku, 27 odohraných zápasov a iba 4 krát sa Michalovciam podarilo v tejto sezóne dať viac ako jeden gól, čo je naozaj katastrofálna bilancia. To je problém, to je veľký problém, či to už bolo za trénera Mira Nemca, či je to teraz za Nora Hančára. Samozrejme, ten futbal, ktorý hrajú, sa dá, je pozerateľný. Či už hrajú v systéme, ktorý forsíroval Miro Nemec, alebo teraz 3-5-2, ktorý hrajú pod Norom. Je to pozerateľné, vytvoriť si tie šance, ale tá finalizácia. Ale nie je to problém iba Michalovec. Je viacej mústev v našej Fortuna lige, ktorí s tým majú obrovský problém. Viď včera napríklad Dunajská Streda, takisto dostanú sa pred 16 a tých posledných rozhodujúcich 20 metrov pred superovou bránou nevedia dať tú kvalitu a preto nedávajú góly a preto aj nemajú body. Preto Michalovce, ktoré v tejto sezóne sú naozaj veľmi sympatickým celkom, naďalej bojujú o záchranu spoločne s Liptovským Mikulášom. O záchranu už ale asi viac menej nebojuje Pohronie. Prečo tomu tak je, na to sa teraz pozrieme v rámci ich zápasu v Senici. Stále Mihalík, dobrá lopta na Blahuta. Totka nezachytil loptu, Blahut je z očí v oči Chropovskému a ten vytiahol bravúrny zákrok. Matúš Chropovský vychytal kapitána hostí, ktorý to placírkou skúšal technicky umiestniť k ľavej žrdi Matúša Chropovského, ale ten zúžitkoval tie centimetre, do ktorých vyrástol. Totka nezachytil odrazenú loptu a teraz pozor, prečíslenie 3 proti Anabovi. Blahut dostáva loptu na Mihalíka, ten nálačný a nádherný gól Pohronia, ktorý prichádza v 56. minúte. Rýchla kontra, ktorá hráčom hosti vyšla dokonale. Tu ešte raz tá akcia, po ktorej domáci futbalisti dvíhali ruky nad hlavu. Znak toho, že to bolo offsidové postavenie, ale zdá sa, že Anaba v tom bol namočený. Ešte Egy má to na ľavú nohu, Štrba zblokoval jeho pokus. Mihal, po ňom Anaba. Tak tlak domácich prichádza, tu si Sane pomohol rukou, to bude pokutový kop. Tak poďme sa pozrieť. Sane sa veľmi neobratným spôsobom a tejto situácii postavil. A Piroško je zaznamenal v 72. minúte premienia pokutový kop, po ktorom Senica vyrovnáva na 1-1. No, v tejto chvíli vítam, má loptu. Ponechaná výhoda, Piroška môže hrať. Piroška napriamo strela Levianga, poriadne mi strašil. Sané. No, Pohronie opäť nadostrel, dobrý center na Steinhubela. Napokon prepadol a Šimčakovi. Šimčak ústav v súboju, bije na lopte, ale Steinhubel páli gólovú šancu. Už Pohroniu chýba. Na hrote Miloš Lačný, ktorý by tam dokázal ešte urobiť rozruch.
ťažko povedať, prečo išiel dole strávnika, ale Štrbár robí obrovskú chybu. Niarcho zlobuje Leianga a Senica ide v 90. minúte do vedenia. Obrovské zaváhanie hráčov Puhroňa. Napokon je to on, kto preťal streleckú smolu a jeho štvrtý presný zásah bude mať prívlastok trojbodový. Legiang robil, čo mohol, výbehol proti Niarchosovi, ale ten ho dokázal elegantným spôsobom prelobovať. Senica je tým šťastnejším tímom, dokázala zdolať posledné Puhronie 2-1. Puhronie opäť prehralo, zostáva na dne tabuľky s chudobným bodovým ziskom. Iba 11 bodov nazbieralo mužstvo zo Žiaru nad Hronom v tejto sezóne. A hoci to matematicky ešte v týchto chvíľach, keďže sa zápas medzi Trenčínom a Zlatými Moravcami ešte len dohráva, nesedí, tak asi už tých 14 bodov päťku pred koncom môžeme hovoriť o tom, že zostupujúceho poznáme. Môžeme hovoriť, aj keď nie je to ešte na 100%, ale aj tento zápas ukázal, kde sa mužstvo Puhronia nachádza. To, že je na dne tabuľky, je len výsledok nie len tohto zápasu, ale celej tej ich nevydarenej sezóny, kde sa udialo veľa zmien, či už v zime hľadali stále nejakú dobrú zostavu, rotovali tam hráči, nebola tam stabilita. A ja som mal Puhronie zafixované ešte za mojich hráčskych čias ako jeden rodinný klub, kde to fungovalo, kde hrali tí hráči z okolia tam. Bolo veľmi ťažké tam zobrať nejaké body od nich a zaslúžene postúpili vtedy z druhej ligy do prvej. A malo to tam hlavu petu a ja som mal pocit, že ten klub môže dlhodobo byť v prvej lige. Žiaľ Bohu, nezvládli to. Nezvládli to na viacerých úrovniach, nie iba na hradskej, ale aj na manažerskej. A ja si myslím, že v klube si musia vyhodnotiť, akou cestou chcú ísť do budúcna, pretože aj keď skúšali nájsť rôzne tie cestičky, ako sa udržať v lige, ja si myslím, že keď vypadnú, musia aj oni uznať, že zaslúžene vypadli a tento rok na to nemali, aby zostali v lige. Takže nechcem ich odpisovať určite dopredu, lebo stáť sa môže hocičo, ale keby sa Puhronie zachránilo, tak ja si myslím, že by to bol veľký futbalový zázrak. No minimálne námed na hollywoodsky film, ak by sa toto ešte podarilo zvrátiť. Všetko je možné. Ale všetko môže byť, za všetky môžeme hľadať teda naozaj tú chýbajúcu stabilitu, ktorá v Puhroni bola, pretože naozaj, ak sa pozrieme na to, že za 3 roky sa tam premelelo takmer 100 hráčov, tak to je naozaj neskutočné číslo. To sú hráči, to sú tréneri, to sú manažéri, to je proste zmes zlých vecí, ktoré sa tam udiali a hovorím ešte raz, mne je to ľúto, pretože Puhronie dlho pracovalo na tom, aby tento rodinný klub, taký provinčný, aby sa dostal do tej prvej ligy, túžili potom zaslúžene. Vtedy ešte raz opakujem, postúpili, takže bolo to tam veľmi dobre nastavené. Tí hráči ako Pellegrini, a ktorí tam boli, a veľmi dobrá partia, stále na takej dobrej tímovosti, to, čo vidíme teraz v Senici. Nemajú peniaze, je to tam rozbité, ale ten tímový duch, tréner to drží, neopúšťajú tú loď a to prináša im dokonca aj body. A to Puhroniu veľmi chýba, ten team spirit, ktorý tam bol veľmi silný, sa z môjho pohľadu vytratil a je to veľká škoda. My sa teraz teda vrátime ešte do Senice, kde si vypočujeme hodnotenia jednotlivých aktérov a potom sa pristavíme aj pri domácich záhorákoch. Ja neviem, čo už mám. Neviem, čo mám povedať tomu, lebo to je neskutočné. Táto sezóna, to je jeden zlý sen. Za mne sme hráli asi nejhorší zápas, ktorý sme zatím od tý doby, co ja som tady hráli. Nebyli jsme schopni si pořádně ani přihrát nebo vytvořit nějakou konstruktivní věc. Jsme pracovali zase s hlavama hráčů, aby se dokázali dostatečně motivovat a připravit se na ten zápas. A moto dnešního zápasu pro nás bylo jednoznačně týmový výkon a to se nám podařilo. Klobuk dole před týmom a nic více nemůžem povedat. To je, ukázal se ten charakter, který tu je. A tento týden myslím si, je ten asi nejzlomovější, co se týká toho, že co by malo být a i k tomu licenčnému a k tým ostatním věcím. Takže, jak jsem už viackrát povedal, je to na nich, nie je to na nás. Myslím, že myslím, ale 100% si robíme tu robotu každodennú fantasticky. Asi môžeme s Jurajom Piroškom len súhlasiť s tým, čo povedal na konci, že oni si tú robotu robia fantasticky. Nie sú na čele tabuľky, samozrejme, ale keď sa pozrieme, že mužstvo, ktoré sa borí v takých finančných problémoch, akých je Senica, je v tabuľke relatívne v pokojnom strede, keď sa to tak dá povedať, a zbiera toľko bodov a hrá semifinále pohára, tak to si zaslúži jeden veľký klobúk dolu. Nie sú na čele tabuľky, ale ako keby boli
na čele tabulky, pretože mentálne sú tam určite najväčšie víťazi tohto ročníka Fortuna Ligy. Aj Ďuro Piroška to povedal. Oni si to robia tú prácu svoju na 100, na 1000%. Tréner, ktorý tam zostal, ich motivuje a ten tímový duch tam je. Na tomto celé stávajú a dosahujú výsledky v tej spodnej tabulke. Takže klobúk dolu len pred nimi ešte raz a opakujem a prajem im vlastne za to všetko, ako sa snažia, aby sa im podarilo vyhnúť aj tej baráži a aby tí ľudia, ktorí teraz povedal aj Ďuro, sú zodpovední za to, že či Senica zostane na futbalovej mape Slovenska, aby sa im to podarilo a hráči im ukazujú a dávajú návod, akože keď veria, tak nič nie je nemožné. Juraj Piroška bol jednou z ústredných postav tohto zápasu. Z pokutového kopu vyrovnal na 1-1. Ty si sám povedal, že mal teda 1+1. Tým svojim odkopom našiel na konci Niarchosa. Ale pristavíme sa najmä pri tom góle, pretože ten bol zlomový a vďaka nemu je Juraj Piroška historicky najlepším strelcom FK Senica v súťažiach riadených Slovenským futbalovým zväzom. Nie sú to góly zo slovenského pohára, pretože tým pádom by Miloš Malárik ešte bol na čele, ale čo sa týka ligových gólov, tak už je Juro Piroška skutočná senická futbalová legenda. A veľmi právom sa o ňom tu teraz bavím a má tu takúto peknú grafiku, pretože Juraja poznám ako veľmi poctivého futbalistu a charakterného človeka a takého, ako poznám, ukazuje aj tým svojim prístupom v Senici, ktorý teraz je a neopustil to, je vocovská osobnosť, teraz znova zápas, prehrávajú 0-1, zobral to na seba, premenil tú penaltu a samozrejme tú druhú prihrávku určite chcel, to je taká finálka, ale trošku to odľačujem, veľmi dobre, nie len na ihrisku, ale aj určite v kabine je najväčšia osobnosť a dá sa povedať, áno, že legenda, zaslúži si nejaké ocenenie, čo sa týka senického futbalu. Toto ocenenie ešte Juro určite dostane. My si teraz vypočujeme, ako on hodnotí tento svoj kariérny milník. Samozrejme, že ma to teší. Každý ten takýto rekord je pekný. Je aj 100 rokov teraz senického futbalu, takže je to také dve pekné veci a verím, že tá tretia bude tiež, že sa to nejako ešte podarí zachrániť a to by ma ešte viacej tešilo ako ten rekord, poviem úprimne. Senica sa samozrejme chce zachrániť a zatiaľ sa je to z pohľadu tabuľkového postavenia darí, pretože sa nachádza na druhej priečke spodnej šestky tabuľky. Lepšie je na tom iba Trenčín, ktorý má teda ešte zápas k dobru. Zemplín Michalovce napriek prehre zostáva na 9. respektíve 3. mieste v spodnej šestke. Mimo barážových pozícií zostáva aj Liptovský Mikuláš, ktorý dnes určite sleduje, ako sa darí Vionu. No a Pohorone, ako sme už spomenuli, tam už nielen jednou, ale zrejme oboma nohami môžeme hovoriť o tom, že žiar nad Hronom putuje do druhej futbalovej ligy. Máme teda za sebou spodnú šestku, v ktorej sa hrali dva zápasy a teraz sa pozrieme na kompletný program tej vrchnej. Na úvod mierime do Trnavy, kam prišla Žilina. Dijan Azevedo, prenesenie hry na Kozaka. Tomu beží do tandemu Mikovič, dostáva loptu, ale Kozak to stihol nakoniec na hracej ploche. Dijan Azevedo v obrovskej šanci. V 5. minúte stretnutia mohla ísť Trnava do vedenia. Kozakov priamy kop. Presvišťal cez celé pokutové územie, ale nenašiel nikoho. Ešte Tuma vracia loptu do ohňa. Procházka. Kozak. Až teraz volil prihrávku Savidisovi, takže prichádza center. A je tu možnosť, po ktorej ide Trnava do vedenia. Matej Čurma v 19. minúte otvára skóre. Dvaja stopéri teraz rozobrali žilinskú defenzívu. A Čurma si otvára strelecký účet v Spartaku Trnava. Faktom však je, že Ristovského gól v Dunajskej strede v 94. minúte bol mimoriadne dôležitý. Teraz pozor, pretože Leitner robí chybu a je z toho pokutový kop, obrovská hrúbka mladého žilinského stopéra a nedovolený zákrok na Romana Procházku. 29. minúta zápasu. Azevedo nedal výborný Petrášov zákrok. Samuel Petráš vytiahol pokutový kop brazilského krídelníka na Brno. Kozáková lopta. Savidisová hlavička ešte. Ristovský v záklone. Gono. Obusu. Leitner púšťa loptu a robí ďalšiu chybu, ktorú môže potrestať Procházka. Famózny Petráš je zatiaľ žilinským hráčom zápasu.
Janoši nasadili jasličky Gríčovi. Veľmi pekná kombinácia Šošonov, Owusu. Owusu aj o center, nakoniec je z toho zakončenie nabíhajúceho Kaprálika, však ten v páde strieľal veľmi nepresne. Dobrý signál Trnavčanov, ale Petráš ho prečítal. A v hre sa už pokračovať nebude. Dušan Sedlák trikrát fúkol do píšťalky a to znamená, že Trnava na 8. pokus zaznamenala na jar svoje prvé víťazstvo. Ten zápas mohli úplne iný. Išli sme do vedenia, mohli sme 2-3-0. 3-0 určite sme mohli vyhrávať ten polčas, pretože hrali sme aj dobre s loptou, si myslím, aj bez lopty. Mali sme tam dobre presingové situácie a práve z nich sme mohli druhý a tretí gól dať. A bol by kľud. V tom druhom polčase jasné, že potom už tí hráči to v hlavách majú, že to je len o gól. Nepúšťali sme ich do ničoho. Mali možno dve strely, mal Kamenár, takže nič také nebezpečné, ale ten zápas sa mohol dohrať úplne inak. Ja si myslím, že aj v tom stave, v akom sme skladali tým do zápasu, jednoznačne tí chalani sa o to pobili na ihrisku. A myslím si, že nebyť ozaj toho prvého polčasu, kde sme porobili niektoré zbytočné chyby v rozohrávke, tak je super. Sa samozrejme potom dostala ľahko do tej otvorenej obrany, do nejakých tých situácií, do zakončenia. Druhý polčas, keď sme sa tomu vyvarovali, tak super v podstate nič nemal. V podstate niečo nám chýbalo vo finále a z toho pohľadu samozrejme nám niečo chýbalo aj k tomu, aby sme získali tú bod. MŠK Žilina v nadstavbovej časti ešte nevyhral. Prišla ďalšia prehra v Trnave, navyše teraz umocnená neveľmi dobrým výkonom, treba povedať, lebo my nie sme zvyknutí na to, že Šošoni, mužstvo, ktoré forsíruje veľmi ofenzívny futbal, má za celý zápas jednu strelu na bránu. Áno, tak v Žiline, ja to stále opakujem a budem to tvrdiť, tam je veľa mladých hráčov a tá výkonnostná krivka, tak ako bola na začiatku sezóny, že sme ospevovali a sme hýkali nad tým, čo predvádzali v Európe a bolo to fantastické, tak teraz sú trošku nižšie, sú nižšie výsledkovo, aj keď tréner Černák bol spokojný s niektorými hráčmi, ktorí podali výkony a hlavne ich zrážajú do kolien takéto individuálne chyby, ktoré robia a v jednom zápase urobí jeden hráč, v druhom druhý a je to tam celé také trošku nevyvážené a tie individuálne chyby ich v tomto zápase stáli body, pretože síce Spartak dal iba jeden gól, ale sme videli, že tých šancí hlavne cez penaltu alebo čo išiel Roman Procházka sám na bránu, to boli vyložené šance, keby ich premenil, tak je 3-0, ako povedal Mišo Gašparík, je kľudnejší zápas pre Trnavu. A čo sa týka Žiliny, tak ja verím v to, že oni sa ešte pozberajú alebo zdvihnú aj výsledkovo, pretože tá filozofia tam je jasne daná a tí hráči len potrebujú odohrať čo najviac tých zápasov a potrebujú prejsť aj takýmto obdobím, ako je teraz, že sa nedarí výsledkovo, nemôžu vypadnúť, sú proste v hornej šestke, nemajú čo stratiť, môžu iba naberať tie skúsenosti a odohrať čo najviac takýchto ťažkých zápasov, kedy potom príde znova, ako sa hovorí, vyjde slnko a znova sa im začne dariť a zúročia aj toto zlé obdobie, ktoré majú výsledkovo. Koniec koncov oni ešte stále, keďže sú v top 6, sú aj v hre o pohárovú Európu, do ktorej sa môžu dostať cez play-off o Európsku konferenčnú ligu. Samozrejme, stále je o čo hrať a hovorím, každý jeden aj takýto ligový alebo potom medzinárodný európsky zápas pre toto mladé mužstvo je len plus. Žilinčania boli dlho pre Spartak Trnava strašiakom, ale z posledných 6 zápasov proti tomuto mužstvu vyhrali iba jeden jediný. Trnava tak vďaka víťazstvu 1-0 zlomila negatívnu sériu, počas jarnej časti zaznamenala vôbec svoje prvé víťazstvo a toto sme označili za moment 5. kola nadstavby. Budeme sa teda baviť práve o Spartaku Trnava, ktorý na jeseň šliapal na päty Slovanu Bratislava. Ten rozdiel v tabuľke bol iba 4-bodový po jeseni, ale na jar to nebola tá Trnava z jesene. Teraz konečne prišiel 3-bodový zápis. Potrebovali už tieto 3 body ako sol, ako sa hovorí, pretože ten úvod jarnej časti Trnave nevyšiel výsledkovo, aj herne, tým pádom, keď nie sú výsledky, aj tá herná pohoda sa vytráca, ktorú mali na jeseň a tým pádom veľmi ťažko mohli rozmýšľať o tom, že budú naháňať Slovan, dokonca Ružomberok, ktorý je v úplne inom rozpoložení, ako je Trnava, sa s nimi, s Trnavou súperi o to druhé miesto. Takže veľmi dôležité 3 body a to je presne to, že tie 3 body ich môžu znova nakopnúť, znova dostať do nejakej pohody a ešte myslím, že je 5 zápasov dokonca, takže je o dosť bodov, o čo hrať a oni majú tú motiváciu. Už nie je motivácia ten titul, ale motivácia je druhé miesto, ktoré je veľmi prestížne. Presne tak, no a
celú tú negatívnu sériu zlomil muž menom Matej Čurma. To je hráč, ktorý v zime v Trnave bol na odpis. Oni otvorene hovorili o tom, že si môže hľadať nový klub, že sa s ním nepočíta. On sám z vlastnej iniciatívy napríklad odmietol pohronie, rozhodol sa zostať v Trnave, vybojoval si miesto v základnej zostave a celé to vyvrcholilo tým, že teda takto zlomil tú negatívnu trnavskú sériu. A dobre urobil, že ostal v Trnave, pretože toto je príklad tomu, že keď niečomu veríte a robíte to poctivo, tak sa vám to vráti a ten život a futbalový život vám to vráti. A nedáva veľa gólov, teraz rozhodolo presne veľmi dôležitých troch bodov pre Trnavu a ako povedal tréner, je s ním teraz momentálne spokojný a ja si myslím, že aj tú zlú nejakú etapu, ktorú mal za sebou, je to veľké povzbudenie, aj ten gól do toho ďalšieho obdobia, ktoré dúfam, aj on dúfa hlavne, že v Trnave bude mať ešte dlhé. Veľmi v podobnom duchu sa vyjadril práve Matej Čurma po zápase, takže si to poďme vypočuť. Futbalový život je taký, predsa nikdy neviete, čo prinesie a situácia sa vyvinula tak, že som zostal a nič iné mi nedostávalo, len zabojovať, proste nevyhovárať sa na žiadne veci, že nehrávam, proste zamakať a futbal mi to vrátil. Prvé dva prípravné zápasy ja som Matej Čurmu skúšal na stoperovi. On to odmietol, že on je pravý obranca a preto si chcel hľadať iný klub, kde bude mať vyššiu minútu. Až nakoniec, teraz postupom toho, jak sa vyvíjala sezóna, sme ho zase stiahli, lebo sme ho potrebovali na stoperský post a veľmi dobrý je a je vo forme a nakoniec dneska nám ešte rozhodol zápas. Keď to teda trnavským útočníkom veľmi nejde, zapracovať musia stopéry, pretože Tuma, druhý stredný obranca na gól prihrával, Matej Čurma rozhodol a môže to byť teda naozaj taký odrazový mostík pre Spartak Trnava. Áno, ale v tom gole, ktorý sme videli, bol Tuma veľmi dôležitý. By som povedal, že má tak 70% úspech na tom gole, pretože išiel do súboja hlavou, kde išiel žilinský obranca nohou a nebal sa toho, dal tam tú hlavu a prihral Čurmovi a tento už mal pomerne jednoduché. Negatívna séria Spartaka Trnava je teda minulosťou a my sa môžeme presunúť ďalej na najsledovanejší zápas tohto víkendu. Slovan Bratislava, DAC Dunajská Streda. Mal dosť času na to, aby prihral Pintu. Vystrel Chovan! Tak, nenudí sa. Brankár Slovana teraz chýba. Rabiu totiž veľmi laxne odkopával. Strela Ivana Šaponiča v 21. minúte. Teraz prichádza strela a gól. Jaromír Zmrhal v 27. minúte potrestal školácku chybu dacu v bránení. Lenže posledné slovo bude mať Ružomberok, respektíve Sereď Ferlinden. A ešte stále Slovan nevyhral tento zápas. Ferlinden pálí, lenže netrafil Chovanovú bránu. Dobre sa dostal. Krstovič. Dobre nachádza Santa. Rege Santo zasekáva. Vystrelil Kankava. Prvý polčas odohral Balok veľmi dobrý. A vidíme aj teraz bleskovú rozohrávku, na ktorú si nabiehali Ferlinden s Krstovičom, ale loptu už má Guram Kašia a dávajú do strany na Zmrhala. Jeho parádička proti Ciganiksovi, aj keď tak viac menej núdzovo. A teraz Mustafič pokračuje, Dimun ho chce zakrižovať. Nie, nechal ho ocentrovať, nachádza Rabia, Rabiu, gól! Alen Mustafič po 20 sekundách druhého polčasu pripravuje Rabiovi expresný gól. Tak najskôr blesková rozohrávka Dacu so snahou na zaskočenie alebo zaskočenie supera, ale potom protiútok a neuveriteľná kontra. Mustafič asistencia, Rabiu gól. Rabiu, celá pravá strana zýva prázdnotu. Rabiu mal dosť času na to, aby takto prihral. Mustafič gól! 58. minúte sa úlohy vymenili. Tento raz Ibrahim Rabiu prihráva a Alen Mustafič dal gól. Ale stano, vráťme sa k tomu, čo predchádzalo aj druhému gólu Slovana, že po pravej strane si Slovan ide. Pracoval dobre.
Dac rozhodne nepôsobí ako mužstvo, ktoré je v pohode, ale kto by bol v pohode, keď na Slovane prehráva 0-3 a už to nemuselo platiť. Šaponič do Brvna. David Hrnčár sa usmieva, pretože to Šaponičovi pripravil. Hornou časťou a aj to je súčasť nových pravidel, že je to povolené. Cíganic! Cíganic mohol dať gól, nielen že mohol, ale mal dať z takejto prihrávky, ktorú dostal v 79. minúte. A predsa len Slovan inkasuje Milan Dimun v 90. minúte takou. A vo 90. už druhej minúte takou strelou len, aby došla k bráne. Slovan pokračuje vo svojom valcovaní. Futbalové Fortuna ligy Dunajskú Stredu zdolal 3-1 a taktiež, ako sme hovorili o Pohroni, že tam už 99,9% je toto mužstvo zostupujúce, tak pri Slovane Bratislava je len otázka času, kedy potvrdia štvrtý majstrovský titul za sebou. Áno, je to otázka času a včera zaslúžené víťazstvo proti Dacu, odohrali výborný zápas, hlavne druhý polčas, ten prvý polčas nebol celkom optimálny zo strany Slovana, ale druhý polčas zabrali, rozhodol hneď druhý gól po otvorení druhého polčasu a zaslúžené víťazstvo, kedy mohli ešte pridať viacej gólov a Dunajská Streda, sympatický výkon, hlavne prvý polčas, ale druhý polčas, tie góly ich zrážali do kolien a aj keď sa snažili ešte do konca zápasu, tak rovnako ako napríklad Michalovce majú problém so strieľaním gólov a keď sa dostanú tých 15-20 metrov k bráne supera, kde tam majú dať tú kvalitu, tak bohužiaľ Dunajská Streda momentálne nemá strelca. A nepotiahnu to ani iní hráči, ktorí sú z druhej línii, majú s tým obrovský problém a keď nebudú dávať góly, tak nebudú mať body. Čo by teraz v Dunajskej Strede dali za Erika Ramireza či Žolta Kalmára? Napríklad. No a my sa teda ešte raz vraciame na štadión na Tehelnom poli a vypočujeme si hodnotenie aktérov. Prvý polčas nebol dobrý z našej strany, mali sme slabší pohyb a cez polčas som im podal, nech zhodia zo seba takú tú povinnosť vyhrať a užijú si futbol. Druhý polčas sme hrali výborne a škoda toho gólu v poslednej minúte, ale mali radosť futbalu, o to išlo dneska. V druhom polčase sme chceli supera prekvapiť rýchlym gólom ihneď po rozohrávke. Nevyšlo nám to a dokonca sme z tej istej situácie inkasovali. Chceli sme však hrať ďalej, vytvorili sme si viacero šancí, rovnako ako v minulých zápasoch. Bohužiaľ nám to tam stále nepadá. Hráči sú frustrovaní a mojou úlohou je motivovať ich. Ružomberok má výborných mladých hráčov, ktorí sú v líge asi najlepšie fyzicky pripravení a tamto bude veľmi ťažký zápas pre nás. Vlado je vykartovaný, Tigran je vylúčený, čiže tých možností veľa hore nemáme a vieme, že tam musíme získať boda. Potvrdiť titul niekedy nie je ľahké, ale máme 5 matchbolov, takže verím, že využijeme najbližší. Je to samozrejme veľmi ťažké. Súperi sú ďaleko pred nami a do konca sezóny nezostáva veľa zápasov. Tretie miesto je však matematicky stále možné a my sa pokúsime skončiť čo najvyššie. V súčasnosti sme však na štvrtom mieste a náš osud nemáme vo vlastných rukách. Poďme sa chvíľku baviť o Dunajskej Strede, pretože tá teda nemá svoj osud vo vlastných rukách. Do top trojky sa už dostane naozaj iba zázrakom a je to najhorší ligový ročník pre Dac od sezóny 2016-2017, kedy klub skončil v Lige 7. Hoď vtedy nechýbali v top trojke, tento rok s najväčšou pravdepodobnosťou budú. Tak treba povedať, že je to sklamanie tohto ročníka Fortuna Ligy, pretože také podmienky, aké sú v Dunajskej Strede, majú možno v Slovane a pár kluboch, ale ostatným vám môžu závidieť. A tiež nevedia nájsť tú správnu chémiu, mám pocit, medzi tými hráčmi, pretože tiež tréner sa tam síce vymenil, je tam znova portugalský tréner, ale ani to neprináša nejaké ovocie. Nemajú body dosť, aj keď prišiel, hrali tak defenzívnejšie viac. Najar sa snažil to zofenzívniť, ale začali zase prehrávať. Už ani tá defenzíva nie je 100%, už dostávajú góly, veľa gólov. Takže nefunguje to tam a z môjho pohľadu je to sklamanie, pretože Dunajská Streda deklarovala pred sezónou, že samozrejme chce sa byť so Slovanom o titul, ale žiaľ Bohu pre nich ostalo iba pri slovách a táto sezóna im proste nevyšla a je tam dosť veľa zahraničných hráčov, ako keby, ešte raz opakujem, tá chémia medzi tými hráčmi chýba a Kalmár im strašne chýba. To bola vodcovská osobnosť a nielen na ihrisku, ale aj mimo ihriska, aj v kabine a takýto typ hráča im chýba. Odišli im hráči, ktorí dávali góly.
a namiesto Kalmara nemajú náhradu. Čiže ten mix tých zlých vecí sa tam dal dokopy a vidíme Dunajskú Stredu, ktorá napríklad mne vadí trošku, že doma, keď hrá, hrala, myslím, že s Trnavou, kedy prišla o body v poslednej minúte, ale oni doma bránili. A ja som zvyknutý ešte, keď sa hrácky čas Dunajská Streda, tam bolo veľmi ťažké ísť hrať. Sice oni dostali možno 1-2 góly, ale dali 3-4. Tí ľudia ich hnali dopredu, hrali ofenzívne a toto sa vytratilo a ja si myslím, že ani fanúšikovia Dunajskej Stredy nemôžu byť spokojní s takýmto prejavom. No a preto nám teda reálne hrozí, že Dunajská Streda prvýkrát od roku 2018 nemusí byť v pohárovej Európe, ak nezvládne play-off. My sa opäť vrátime na štadión na Cehelnom poli, pretože možno ste si všimli, že Slovan tento zápas odohral v špeciálnych dresoch rúžových, čo pre belasých nie je úplne tradičné, ale malo to pekný charitatívny rozmer. No a pocítil to najmä Vladimír Weiss mladší. Áno, na prvý krát, keď som to videl, tak mi to vyrazilo dých, ale sú krásne tie dresy, zase je ich dobre vidieť. Pretože keď hráme belasy, ja radšej hrám tmavší doma, pretože to splýva, ten hráč splýva s tými sedačkami, čo je zlé periférne videnie niekedy, ale toto je výborne vidieť a určite pôjde to na charitatívnu vec, takže v tomto slova zmysle to má zmysel. Tie rúžové dresy pomohli, nebudete možno apelovať na vedenie, aby ste mali jednu sadu rúžovú aj v budúcej sezóne? Môžeme mať takú farbu, ale naša farba je belasa alebo tmavomodrá, takže určite nie. Nechýbalo veľa, aby Vladimír Weiss odchádzal z tohto zápasu úplne vyzlečený, ale teda chválime myšlienku Slovana Bratislava, charitatívnu dražbu rúžových dresov v rámci ich iniciatívy Belase srdce. No a my sa presuneme na posledný štadión, na ktorom sme už dnes boli, do Trnavy. Sereď tam totiž to privítala v 5. kole nadstavby Ružomberok. Belasi budú oslavovať majstrovský titul, ako sme to spomínali. V úvode prenosu už nie je dlhý aut do pokutového územia. Martin Rybarenko, Ružomberok v druhej minúte ide do vedenia. Fantastická koncovka. Jeho dnes 23. zápas vo Fortuna Lige a dokázal si na svoje konto pripísať tretí gól v tejto sezóne. Kontra Serede, Roman Haša, center na zadnú žrde, Košťal, výborný prvý do tých podaní, krídelníka zo Serede a teraz nechýbalo veľa a u 8. minúte už mohlo byť vyrovnané 1-1. Rovnako aj Jan Maslo, napokon je to na Madleňáka, Ruža vedie 2-0, 15. minúta sa pred malou chvíľočkou skončila. Bezmocný Martin Chudý sa už iba pozeral, ako lopta končí za jeho chrbtom. Ružomberčania sa vyrojili na útočnú polovicu v petici. Výborná prihrávka na Rymarenka. Ten môže dať svoj druhý gól v dnešnom zápase. Martin Rymarenko nedokázal vyzrieť na Martina Chudého. Haša na opačnej strane. Absolútne voľný Fábri. Šanca na zníženie. Fábri opečiatkoval bránkovú konštrukciu a Rocco Jureškin z ťažkej pozície nedokázal dať na 1-2. Rozbenutého Moronga, defenzívne povinnosti si ale do bodky splnil Matej Madleňák. Zaváhanie Serede kontra Ružomberčanov, situácia 3-4, Regáli ešte nabudú, ten už je v pokutovom území. Boďa 3-0, 40. minúta. Martin Boďa dáva svoj 7. gól v tejto sezóne, na ktorý vlne zišne. Priťukol Martin Regáli. Rocco Jureškin. Prudký center ľavačkou, Mateus môže dať gól a je znížené. Sereď v 44. minúte dáva kontaktný gól v podobe brazilského stredopoliara Mateusa. Počkal si na svoju príležitosť z druhej vlny. Fabri. Veľmi riskantný zákrok. Myslím si, že hlavný arbiter sa k tomu ešte vráti aj v podobe žltej karty. Jedného z ružomberských hráčov, Štefan Gerec, sa dokázal presadiť okolo Fábriho. Druhá žltá karta a Andrej Fábri v dnešnom zápase končí.
74. minúta, Michal Očenáš ukazuje druhú žltú kartu Andreovi Fábrimu. Tak aj Fábri, aj Dani Iglesias mali na červenú kartu v dnešnom stretnutí zarobené. Je dobojované, v tejto chvíli sa končí zápas medzi Sereďou a Ružomberkom. Michal Očenáš ho ukončuje. Išli sme do tohto zápasu s tým, aby sme získali 3 body. Vedeli sme, že Sereď je dobré mužstvo, dobre organizované mužstvo, ale spoliehali sme sa na tímový výkon a na taktické pokyny, čo sme aj trénovali cez týždeň. Snažili sme sa to všetko do bodky plniť a som rád, že to vyšlo. Veľmi nás to teší, že sa presadzujú viacerí hráči. Mne sa ešte viac páči prístup Maťa Regáliho, aj v dnešnom zápase prihral na gól. Mal tam ďalšiu situáciu, kde chcel pripraviť do prázdnej brány. Nevyšlo to, ale to, že si to chalani rozložia, je len dobré. Hneď na začiatku zápasu sme po našej nejakej chybe dostali gól. Potom znova asi nejaká nekoncentrovanosť, alebo neviem, a už keď super viedol 0-3, tak už to bolo ťažké, ale chceli sme stále s výsledkom niečo spraviť. To sa ťažko potom doháňa, ale myslím si, že Ružomberok si to zaslúži, hra naozaj dobre a neostáva mi len zagratulovať víťazstvu. No a nám taktiež nezostáva nič iné, len chváliť Ružomberok, pretože naozaj to mužstvo šliape ako švajčiarske hodinky, sú druhý v tabuľke, nemajú nejaký veľký rozpočet, navyše čisto slovenský káder, ale je radosť to mužstvo sledovať. Presne tak, treba chváliť, kým sa dá, a treba chváliť, keď čo je, a buďme radi, pretože to je výsledok, dá sa. Slovenskí hráči, to je isté, ak v Žiline robia, teraz vyskočil Ružomberok, mladý progresívny tréner, ktorý vytvoril veľmi dobrú partiu, a mne sa páčia tie vyjadrenia tých chlapcov, ktorí sú, alebo trénera, plné pokory, že je to dennodenná práca na tréningoch a potom sa to zúročí aj v zápase a majú dobre postavený systém, dodržiavajú ho, behaví sú, nešetria krokom, idú jeden za druhého. Aj teraz tréner vyťahol Regaliho, ktorý sa dostal do reprezentácie z Ružomberka po dlhých rokoch a ktorý aj sa obetuje predtým, nebere to iba na seba, ale snaží sa vytvárať šance pre spoluhráčov. A vidíme momentálne výborný Ružomberok. Mi to pripomína tie staré zlaté časy Ružomberka, kedy sme pozerali Sapara, Zošak, Žovšak, Nezmar, aj tréner Komňacký, vtedy bol Ružomberok top. A momentálne sa tak k tomu tak približuje. Hej, top je Slovan, ale Ružomberok na tie svoje pomery, ktoré pred začiatkom súťaže nikto by nepovedal, že Ružomberok takto vyskočí, a nevedeli sme, čo máme čakať od nich, a majú veľmi dobrú sezónu. Áno, a môže z toho byť najlepšie umiestnenie za posledných 16 rokov, pretože v roku 2006 teda Slovan Bratislava, pardon, MFK Ružomberok oslavoval zatiaľ svoj jediný majstrovský titul. Teraz sa budú snažiť pokaziť majstrovské oslavy Slovanu Bratislava. Zdolali teda Sereď a my sa môžeme pozrieť na to, ako to vyzerá v tabuľke v hornej šestke, keďže tú vrchnú spodnú sme si už pozreli. Slovan teda suverénne prvý, a hoci má 14-bodový náskok pred Ružomberkom, tak budeme určite so záujmom sledovať ich najbližší vzájomný duel. Ružomberok stále musí pozerať za seba, pretože Trnava sa určite chce vrátiť na druhé miesto. No a budeme zvedaví, ako sa to zoradí od 4. po 6. priečku, kde to bude rozhodujúce najmä z pohľadu baráže o Európsku konferenčnú ligu medzi Dunajskou Stredou, Sereďou a Žilinou. Toľko teda tabuľka hornej šestky a pozrieme sa aj na to, koho sme vybrali tentokrát do zostavy kola. V bráne Petráš zo Žiliny, ktorý mal veľkú zásluhu na tom, že Šošoni prehrali v Trnave iba 0-1. V obrane Hrnčár, Čurma, Maslo a Madleňák. Záložná formácia slovanisti Rabiu a Mustafič s Trnavčanom Savidisom. Vpredu pochopiteľne Ružomberčania, Rimarenko a Boďa, a na krídle Jaromír Zmrhal, ktorý tento víkend dal svoj prvý gól počas jarnej časti Fortuna ligy. No a dostal sa teda opäť o čosi vyššie aj v tabuľke strelcov. Tej síce naďalej kráľuje Trenčan Jakub Kadák, ktorý má gólov 13, za sebou má 9-gólového Hentyho, ktorý však už v Slovane Bratislava nepôsobí. No a potom trojica 8-gólových strelcov. Ružomberčan Regáli, Trnavčan Ristovský a už spomínaný Jaromír Zmrhal zo Slovana Bratislava. Presuneme sa aj na už do ďalšieho víkendu, povedzme, pretože sa pozrieme na program 6. kola nadstavby. V skupine o titul začíname teda už viackrát avizovaným, ostro sledovaným šlágrom. V piatok Ružomberok doma privíta Slovan Bratislava a budeme zvedaví, či budeme sledovať už počas veľkonočných sviatkov majstrovské oslavy Belasích. V sobotu potom Dunajská Streda privíta Žilinu a v nedeľu Sereď aj v našom priamom prenose na Dajto Spartak Trnava. Tento duel sa bude výnimočne hrať v Zlatých Moravciach.
No a v spodnej šestke, kde to je taktiež mimoriadne zaujímavé, Zlaté Moravce privítajú v ďalšom veľmi dôležitom zápase Michalovce. Senica bude hrať proti Liptovskému Mikulášu a Pohronie v súboji posledného týmu tabuľky s prvým celkom spodnej šestky privíta Trenčín. Všetky zápasy sa budú hrať v sobotu s výnimkou teda stretnutia Zlaté Moravce Michalovce. Tento zápas sa bude hrať o 15. tie ostatné od 18. hodiny. Veľmi pekne vám teda už v tejto chvíli ďakujem, že ste dnes sledovali magazín Gól spoločne so mnou a Stanom Angelovičom. Ďakujem za pozvanie a pekný večer. No a vám taktiež ešte prajeme pekný zvyšok večera. Sledujte nás opäť aj o týždeň. Vo štvrtok nezabudnite na talkshow v polčase. No a sledujte Fortuna Ligu aj v ďalších dňoch. Dovidenia.